Vítam vás v ekoparku v Piešťanoch. Dneska by som vám chcela predstaviť naše prvé zvieratko z našeho vedomostného okienka Vedeli ste? A je to zobákorožec prilbatý. Vedeli ste, že tieto vtáky pochádzajú z tropických dažďových pralesov juhovýchodnej Ázie, najmä z Malajzie, Indonézie a Thajska. Poďme sa na ne pozrieť. Patria k najťažším zoborožcom a ich váha môže dosahovať až 2,5 kg. Ich výška môže byť až 80 cm. Už nás krásne zdravia, tak môžeme ísť za nimi. Vedeli ste, že pri týchto vtákoch vieme krásne vidieť pohlavný dimorfizmus? To znamená, že vieme samčeka a samičku rozlíšiť podľa výzoru. Samičky majú farbu prilbice žltú a samčekovia červenou až oranžovú. Taktiež je rozdiel v sfarbení peria na krku a na hlave. Samičky majú perie čierne a samčekovia bronzovo-červené. Podľa tohto opisu môžete skúsiť uhádnuť, aké pohlavie máme my. Vedeli ste, že prilba im neslúži len na okrasu? Samce využívajú prilby pri súbojoch, medzi sebou narážajú prilbami do seba. Prilba tohto druhu nie je dutá, ale nachádza sa tam hustá, tvrdá rohovinová, tzv. Vtáči slonovinový materiál. Kvôli tomuto boli v minulosti veľmi ohrozené pytliactvom. Dneska je medzinárodný obchod s prilbami zakázaný a kontroly sú prísnejšie ako v minulosti. A napriek tomu sú stále kriticky ohrozené, a to vďaka ubúdajúcemu prirodzenému prostrediu. Vedeli ste, že na hniezdenie vyhľadávajú veľké, vysoké stromy, v ktorých si vytvárajú hniezdne dutiny. Samček počas hniezdenia samičku zamuruje v dutine stromov a samička tam ostáva počas hniezdenia približne 108 dní. Je vytvorený pomocou blata, trusu alebo rastlinného materiálu. Počas hniezdenia samička ostáva v hniezdnej dutine približne 108 dní. Je tam vytvorený len malý otvor, cez ktorý samček nosí samičke potravu. Keď sú mláďatá schopné vyletenia, samica so samcom múr rozbijú a spolu vylietajú von. Vedeli ste, že tieto vtáky nie sú len plodožravé? Veľmi radi konzumujú aj drobné bezstavovce alebo hmyz. Vedeli ste o týchto zvieratkách už skôr, alebo ich vidíte prvýkrát? Môžete nám napísať do komentára. Sa vám toto video páčilo a chceli by ste vidieť vedomostné okienko o ďalších zvieratách, nezabudnite hodiť follow.